Zdá sa, že Fogelsang má nápad s nízkym mesom mimo farby. No je to tak. A posledný príchodzí hráč sa nám predstaví, zatiaľ sme ho videli málo. Má ich drobnejší stack, okolo 100 tisíc. Eminoglu z Batnu si povedal, že iba dorovná. Čo je v podstate pozvánka pre hráča na veľkom, dalo by sa povedať. Ale Saud je disciplinovaný, hoci by to mal so zľavou, dá si prestávku, dá si pauzu a nebude týmto dvom hráčom v úvodovkách zavádzať v tejto hre. Eminoglu na Batne má lepšie ESO, jeho súper je dominovaný. Navyše, flop je monofarebný, tri srdcia, Eminoglu drží pod rukou srdcovú desiatku. Takže hrá aj flush draw. Dokonca tretí najvyšší. Samozrejme, v hre pre tureckého hráča je aj kvína, teda gačot na straight. Malý c-bet za 8 tisíc od hráča, ktorý pôvodne navyšoval tento pot. Fogelsang zo skorej, teda za 8 tisíc c-bet, Eminoglu easy call. A teraz bude preberať iniciatívu, respektíve, teraz to bude zaujímavejšie možno pre tureckého hráča zozadu. Ale pozor, na turne sa dvojkou spejdovou otvára nejaký backdoor straight veľmi nízky pre Holandiana, takže môže pokračovať aj druhým výstrelom. A zdá sa, že už si ho pripravuje. Fogelsang má o mnoho viac žetónov ako turecký hráč, takže stále to môže napokon výjsť úspešne pre Holandiana. A Eminoglu stále netlačí, nemá made hand, stále dúfa, že mu to príde, čím sa... Chcel som povedať, že obhrá o šancu vyhrať tento pot s ničím, ak mu to na river nepríde, ale prišla srdcová šestka a Eminoglu má už spomínanú druhú, tretiu najsilnejšiu kombináciu. A all-in od Fogelsanga prichádza v tejto chvíli s tabaskovým cardholderom. Eminoglu má 62 na call. Ten pot samozrejme taký veľký nebude, keďže Turek začínal s približne 100 tisíc túto ruku. No, som prekvapený, že to toľko trvá. Turek vyčerpáva ďalší time. A napokon zahadzuje. Tak, to je prekvapujúce. Turek tam zostal, nemal hotovú ruku na flope, mal šancu na farbu, aj šancu na postupku.